večer s Markízou. Vítajte pri televíznych novinách. Dobrý večer. V pôrodnici v Spišskej Novej Vsi prišla o život 36-ročná matka a jej nenarodená dcérka. Bývalý väzeň z Ilavy tvrdí, že za múry ostro stráženej väznice bez problémov prenikajú drogy a alkohol. Každý eurokomisár si k dôchodku prilepší rentou, ktorá je vo výške viac ako 4 000 eur. V piatok o 18. hodine odviezol pán Rastislav Tehotný